23 plus. Dnes sme naprieč politickým spektrom schválili prvú správu o viacročnom finančnom rámci Európskej únie. Naša požiadavka na Európsku komisiu je jasná. Pripraviť rozpočet, ktorý bude chrániť ľudí, pomáhať im a podporovať demokraciu. Top priority Európarlamentu v budúcom rozpočte sú poprvé mladí a študenti, lebo podpora programov ako Erasmus+, pracovných stáží, ale aj dostupného bývania sú pre nás naozaj dôležité. Po druhé, seniori, znevýhodnení a menšiny. Rovnosť, zdravotná starostlivosť musia byť prioritou. Po tretie, silná kohézia, lebo Slovensko potrebuje prístup k fondom, ktoré pomáhajú dobiehať aj regionálne rozdiely. Po štvrté, bezpečnosť a obrana, lebo v neistých časoch potrebujeme, aby rozpočet posilnil investície do bezpečnosti. No a po piaté, je to právny štát a média, lebo princíp právneho štátu a základných práv sú nevyhnutné podmienky pre čerpanie eurofondov. Toto sú požiadavky nás, europoslancov a europoslankyň. Teraz je čas na to, aby Európska komisia predstavila návrh, ktorý ich zohľadní.